sme mohli dať, pán Zukar. Výborne, ďakujeme. Takže, no ako sa cítite? Rýchlo, veľmi krátko. Ako sa cítite, že ste boli vybratí? Znovu a znovu ste tu na mladý pán. No čo s vami urobíme? Budete zase prví? Stále mám tie tlaky a... Neviem, čo tu vám mi nepovedal už. Ja by som to mal aj druhým. A ty, dobrá by to aj druhým. Tak čo tu nám? Aké sú pocity pred vyhlásením? Super. Ako ste to prežívali? Veľmi dobre. Výborne. Z akého ste mesta? Bratislava, ste tu na niekde? Takže máme tu Bratislavu. Benjamín, krásne to bolo. A ako si to prežíval ty? No ja som úplne prekvapený, že ste ma vôbec vybrali. Lebo my sme tú Rúru zohnali ešte len dneska večer. Áno. Náhodou tu mali vysavač a sme sa z toho potešili. Bolo to super a už by sme mohli začať hlasovať. Čo vy na to, Erik? Ste pripravení kričať? Ste pripravení? Dobre, takže, Maťka, poď ku mne. Ja by som dala prednosť dáme. Áno. Po najprv, ale poprosím Šňúru, dík. Takže, Maťka, poď dopredu, takto. Pavlinka. Teraz sa bude diať to, že my dvihneme ruku na tvoju hlavu ako svetožiaru a publikum ti dá aplauz a tým ťa ocení, na ktoré miesto sa dostaneš. Publikum to určite chápe. Takže, ste pripravení? Áno! Takže, pozor, teraz. Skvelé. Silné to bolo a chce ešte niekto prekonať túto dĺžku hluku, tak musíte zarevať viac, lebo predsa len ešte sú tu dve rezervy. Takže. Hluxy cookies. Toto bude zaujímavé, lebo toto je naozaj niekto, kto už má zlatú medailu od nás, uradujúci víťaz. Dostal hodinky McQueen, máte ich niekde na stene? My sme ich vymenili. Hlavná cena vymenená a nevadí. Tak rozmyslite si, či budete revať aj teraz, keď vymení hlavnú cenu. Čiže, pripraviť sa, pozor, teraz! Ďakujeme! Poprosíme posledného, ktorý bol, ale nie posledný, posledný bol prvý bol posledný, takže skúsime to. Pripraviť sa, pozor, teraz. Ďakujem. Takže. Príde ku nám Boris Gal. Boris Gal. Porota sa ešte radí. Priletol ku nám Štros z Košic. Ja teraz bude tretí deň sa usmievať na váš sedečiek trošku inak. Ale nevadí. To zvládne. Prepač. Ospravedlňujem sa Košiciam, že som im zranil mladí ženského pastora. To som nechcel. Viem, bolo to úmyselné. Dobre, takže toto je to, čo nazývajú ľudia pštros. Už z únavy vám to ešte ukážem. Takže, teraz
je ten čas, kedy vyhlásime tretie, druhé a prvé miesto podľa odozvy vašej hlučnej. A vyhlásime jednu špeciálnu kategóriu, ktorú sme nazvali, že objav roka. A ja by som možno ešte predtým, než tu celé vyvrcholí, vyhlásil meno čísla, alebo názov čísla, čo sme sa dohodli tu na profesionálna porota, že tí ľudia si zaslúžia objav roka, lebo boli podľa nás fantastickí a naozaj prekonali naše očakávania. Nejaké fanfary, dá sa niečo spraviť? Niečo. Zvuk, niečo. Objav roka. Objav roka. YC má talent. 2012 ešte raz. Môže. Vyhráva. Môžete dať stále, nech je hudba nejaká, prosím vás. Objavom roka, YC má talent 2012 sa stáva... Becky a Adam! Po vášho víťazstvu. Ako sa cítite? V zime. Toto sú hviezdy večera, tak jak sa cítite tu na druhej strane? Práve sa mi trošku viacej rozťažli kolena. To je tá sláva, bratu. To je úplne v poriadku, na to začínam. S Erikom celý večer. A boli ste super, a ste objavom roka, a čo dodať? Jeden poples roky! Pre vás, keďže ste objavom roka, sme sa dohodli s Majkom, že pre objav roka budete mať dnes 5 palacinku, môžete mať jednu a dve, úplne zdarma so šlahačkou a s čokoládou, môžete si vyzvihnúť v bufete, bude na vás čakať, takže pre vás cena dve palacinky, čiže 4 spolu môžete zjesť a podeliť sa s tatinom a s ostatnými, takže tam vás čakajú v bufete, potles poprosíme. Takže jedné sladké palacinky pre našich účinkujúcich. Tak teraz mi ostáva úloha vyhlásiť tretie, druhé a prvé miesto podľa vášho luku, kriku a chaosu. Kto vyhral tretie, druhé a prvé miesto YC má talent 2012? Na treťom mieste YC má talent 2012 skončil veľmi krásna zlato, striebro, bronzová priečka patrí. Ďakujem za fanfary. Patrí. Hudbu prosím! Tretie miesto vyhráva, toto som chcel vždy spraviť, že na pleco ruku, kto je tretí. Myslím, že áno. Vysavač! Jej! Benjamin z DJ-Doll dostal od nás DVD-čko YC má talent z minulého roka a dva náramky, gratulujeme. Bol si skvelý a poprosíme ťa učto aj ostatných, aby sme to mohli postupne zaradiť do chvalospevky. Tento nástroj. Chýba nám tam, Miro, nie? Pustíme paru a, a dáme vysavačovú hru. Či vlastne hudbu. Všetkým. Ďakujem, ešte jeden potlesk. Super. Dobre, priateľ, poprosím vás, aby ste prišli sem dopredu. Logicky nám tu teraz nastala teraz taká, sa to rozhodne. Taká situácia, že jeden z nich je prvý a jeden z nich je druhý. Logicky to z toho vyplynulo, že tu dvaja ostali. Víťazom sa stane ten, na ktorého šmajda... Denis, položí ruku. Dobre, takže urobím také napínavé, budú aj fanfary nejaké, vy budete tak, že hej. A na koho položí tento mladý, sympatický muž ruku, vyhráva YC má talent 2012, hej? Rozumieme pravidlám. Dobre, tak fanfár. Ľudia, toto je historický moment. Je to napíname, krúžime. Historický moment.
A je to tu! Máme víťaza v YC 2012! Priatelia, toto je prvé miesto! Váš aplaus! Môžete si toto tričko kúpiť úplne vzadu, ak chcete, takže toto je pre Paulinku, plus náramky a plus dividičko z minulého roka. Sa ti páči, gratulujeme ti a sme radi, že si prišla na YC Ma Talent, ktorý si úplne zdolala a porazila. A druhé miesto... Jakub Bača. Náš starý víťaz! Ďakujem veľmi pekne a som veľmi rád, že naša cirkev prijíma ľudí s mentálnym postihnutím. Ako som ja. Ďakujem. Prosím ťa, Jarko, daj ešte ten refren, ja som sa do ňa tak zalúbila, ale nechytila som Toninu. Takže, hej ty kokso, hej. Hej ty kokso. Takže poďme spolu, 3, 4. Hej ty kokso, ty si ale borec. Hej ty kokso, ty si ale borec. Roman Havran Lacho. Takže my vám všetkým ďakujeme, že ste to s nami tu nám vydržali, že ste tu nám boli spoločne až do konca. Dnes sme objavili prvé, druhé, tretie miesto. Ďakujeme všetkým účinkujúcim. Ďakujeme Erikovi Matejovi za úžasný príbeh, ktorý dal pred nami všetkým. Hovoril mi, že sa neožení, ale ja som mu hovorila, že určite sa ožení. Aj po tom príbehu. Aj, to ti ďakujem, Mati, za krásnu bodku večera. Takže, ja vám prajem príjemný večer ešte. Ďakujeme všetkým a jeden veľký aplaus pre každého, ktorý je v tomto stane. Ahojte! Na budúci rok YC 2013 sa stretieme v Trusalovej a tešíme sa na nové talenty! Tak, a ďakujeme matke Žákovej, ešte jeden bodlož pre matku! Skvelé!